Áno, stretli sme sa v tejto krásnej chvíli, aby sme vás opäť po roku pozvali na motel Kamenec na Zemplínsku šíravu, kde my dvaja sme rezidenti už asi 1 500 000 rokov. Vedľa mňa je DJ Robin, ktorý povie na konci iba áno a ja to všetko poviem. To znamená, pozývam vás na otvorenie sezóny v piatok a teraz mi povedz ešte dátum. Ja Leto vítaj 27.6. bracho. A nepovedal áno. Takže 27. ešte aj náš brat Bongoman Eliza, ale toho samozrejme strihneme. Pozývame vás na Zemplínsku šíravu na otvorenie a bude to najviac, tešíme sa na vás. Ahoj. Čaute. Ahoj, zdraví ťa Jožo, Tušická Nová 115, a.k.a. Bongoman Eliza. Pozývam ťa na Open Summer na moteli Kamenec 27.6. Spolu na stage Miro EKG, DJ Robin môj brat, DJ Beat a Jožko a.k.a. Bongoman. Ahoj.